Pochválený Ježiš Kristus, pozdravujem vás všetkých pútnikov, ktorí prichádzate do Kocliežova. Zvlášť chcem pozdraviť monsignora Pavla Dokládala a Hanku. Predstavovali sme si, že v tieto dni prežijeme spolu čas priamo v Kocliežove, ale pán zmenil tento plán trochu inak kvôli pandémii, ktorá je veľmi nebezpečná, nemohol som vycestovať a tú duchovnú obnovu verím, že si dáme niekedy inokedy. Ale dovolte mi, aby som sa aspoň takýmto spôsobom k vám prihovoril. Sme na konci pôstneho obdobia, ktoré nie je vylúčené, že bude predĺžené ešte na dlhšie obdobie, pretože dovolím si povedať, že aj tá situácia, ktorá nastala, je situáciou, ktorej nás pán volá k tomu, aby sme si urobili také hĺbkové spýtovanie svedomia, aby sme sa zmierili s Bohom, aby sme sa očistili od všetkých tých záležitostí, ktoré nás príliš viažú na tento svet. Nie, že by sme nemali mať radi tento svet, ale mali by sme mať srdce upútané inde. A k tomu nás vedie aj malá veľká svetica, sveta Filoména, o ktorej vám chcem aspoň niečo povedať. Neviem, do akej miery máte informácie, ale my tu v Spišskom Podhradí máme Centrum slovenského arcibratstva svätej Filomény a máme tu na pamätné dni svätej Filomény, kedy sa spoločne stretávame na púti, a to 10. januára v deň narodenín svätej Filomény, 25. mája deň objavenia tela svätej Filomény a 11. augusta je hlavná púť, kedy je možné vstúpiť do Slovenského centra arcibratstva svätej Filomény, ktoré vediem. Zároveň svätá Filoména, a tak ako to býva pri všetkých svätých, nie sme to my, ktorí si vyberáme svätých, ale svätí si vyberajú nás. A takto aj cítim, že svätá Filoména, neviem, to čas až ukáže, si získala moje srdce a ja sa snažím šíriť úctu k svätej Filoméne. Spočiatku som jej samozrejme neveril. Keď som prvýkrát počul o svätej Filoméne, tak pozeral som sa na to dosť skepticky, zvlášť potom, keď ako historik potrebujem mať overené fakty a povedali mi, že nie je dostatok historických dôkazov na to, aby sme mohli hovoriť, či vôbec existovala. Ale na druhej strane som vnútorne cítil istý zápas medzi rozumom a vierou. Rozum mi hovoril, na čo by som sa mal utiekať k svätej Filoméne, keď je množstvo iných svätých, u ktorých dostatok dôkazov o ich historickom existovaní máme. Ale srdce mi hovorilo a viera mi hovorila, a čo svätý Ján Mária Vianney? Bol to ten, ktorý sa k nej najviac utiekal. Mnohé zázraky a väčšina zázrakov, ktorá sa odohrala v Arse, sa konala na jeho príhovor. Čiže toto mi hovorilo, ale predsa viera. A ku komu sa obracal svätý Ján Mária Vianney? Veď sa musel k nej obracať. Jedna známa, ktorá sa rozhodla, že namaluje ornát svätej Filomény, takisto si myslela, že svätá Filoména nie je pre ňu zaujímavá, pretože väčšinou sa k nej obracajú tí, ktorí prosia o dar obrátenia, alebo tí, ktorí prosia o potomstvo, nemôžu mať deti. A ona sa cítila, že jej sa to až tak veľmi netýka, prečo by sa mala k nej obracať. A keď dostala úlohu namaľovať obraz svätej Filomény na ornát, tak zrazu počula vnútorný hlas. A ten hlas jej hovoril, ja som svätá Filoména. Veľmi ťa milujem. Chcem byť patrónom tvojej rodiny. Nepovedala patrónkou, patrónom. Ako keby jej hovorila tak, ako vedela, a hovorila, bol to hlas 13-ročného dievčaťa, čo ma veľmi zasiahlo. A hneď potom mi zavolala, že tá svätá Filoména, že keď sa na ňu pozerala, že zrazu si získala jej srdce
A že predsa sa rozhodla napriek mnohým zdravotným problémom, že tento ornát svätej Filomény aj namaluje. Trpí veľmi silným reumatizmom a veľké zdravotné problémy. A ja jej hovorím, ale svätá Filoména, nebojte sa, ona bude viesť vašu ruku. A ona mi hovorí, skutočne, mala som pocit, ako keby ona viedla moju ruku a ja som jej povedal, sústreďte sa v prvom rade na oči. Pretože cez tieto oči na ornáte, ktorý používam len raz do roka na púť k svätej Filoméne, bude vami cez tieto oči bude pozerať svätá Filoména na pútnikov, ktorí tam prídu. Svätá Filoména je svetica, ktorá 1500 rokov čakala na to, aby sa stala známou tomuto svetu. Ale 1500 rokov je ubohá ako deň včerajší, čo sa pominul, ako jedna nočná stráž. A skutočne je to všetko veľmi zaujímavé, keď rozmýšľam nad tým, ako to svätá Filoména všetko vedie. Ja, ktorý som svätej Filoméne spočiatku ani neveril, a keď som ju vyskúšal, že existuje, potom už si získala moje srdce a niektorí mi hovoria, že ja som už až natoľko zbláznený do svätej Filomény, že ako keby už len ona existovala, ako keby už bola viac ako Panna Mária. Ja hovorím, kdeže? Svätá Filoména je milovaná dcéra Ježiša a Márie. Panna Mária má svoje osobitné miesto a svätá Filoména jej miesto určite zakryť nechce. Takto to určite vnímate aj vy v Kocliežove, kde je centrum česko-moravskej Fatimy, ktorú tak krásne vedie monsignor dokládal. Veľmi obdivujem spolu s Ankou, ako to krásne v týchto ťažkých podmienkach v českých zemiach a na Morave je, ako sa ťažko tieto farnosti a vôbec ľudia vedú tam, kde je prostredie silno ateistické, ale na druhej strane práve vy, ktorí máte vieru v Boha, ste pozvaní k tomu, aby ste boli tým svetlom. Čím je väčšia tma, tým viac môžete byť svetlom. A aj v tom Kocliežove, kde sa stretávate na pravidelné fatimské soboty, sami určite veľmi dobre viete, že Panna Mária je tá, ku ktorej sa utiekala aj samotná svätá Filoména. A že v Kocliežove máte takisto veľmi zaujímavú skutočnosť, že máte tam kostol svätej Filomény, ktorý postavil kocližovský farár Antonín Kukla, ktorý sa obrátil k svätému Jánovi Mária Vianovi po tom, čo mal isté zdravotné problémy a na jeho prosbu nakoniec postavil v Kocližove kostol svätej Filomény. To je nádherné, že tam máte tento kostol svätej Filomény a preto ako deti Maríne, ako tí, ktorí milujete Pannu Máriu, určite svätá Filoména vás chce priviesť k tej väčšej láske k Panne Márii, k takej láske, akú mala ona. O svätej Filoméne možno povedať, že keď bola vo väzení, tak sa jej zjavila po 40 dňoch väzenia Panna Mária. A Panna Mária jej hovorí, ty si moja milovaná dcéra. Ešte 3 dní budeš na tejto zemi, ale budeš hrozne trpieť, ale Pán ťa oslávi večnou slávou. Budeš mať taký príhovor, že nič, čo predostrieš môjmu synovi, ti Pán neodmietne, ak je v súlade s Božou vôľou. A tak naozaj aj sama Panna Mária hovorí o svätej Filoméne ako o jej milovanej dcére. Nehovoriac o tom, že veľkou ctiteľkou svätej Filomény bola svätá Pavlína Žarikot, ktorá bola zakladateľka živého rúženca. Takže zase vidíme tú svätú Filoménu v spojení s Pannou Máriou. A všetko je celkom zaujímavé pre vás, ktorí chodíte do Kocliežova. Rád by som povedal ešte jedno také svedectvo. A to bolo také veľmi krásne, že keď sme uvažovali o tom, že prídeme do Kocliežova, potom, čo sme sa dozvedeli, že vôbec Kocliežov je kostol svätej Filomény, my sme o tom nevedeli tu na Slovensku,
respektíve ani nie na Slovensku, pretože boli niektorí, ktorí už o tom vedeli. Ja som o tom nevedela. Tu v našom arcibratstve sme o tom nevedeli. A chceli sme sa vybrať do tohto kostola. Pôvodne v čase, kedy sme mali ísť do Koclížova, mal som dávať duchovné cvičenia pre mladých, pre objavenie duchovných povolaní. Tak aj trochu cítim, že Pán ma preto povolal pre rozlišovanie duchovných povolaní. A ľudia, ktorí chceli ísť do Koclížova, mohli akurát v tom čase, v máji roku 2017, a my sme nakoniec to tak zmenili, že sme predsa presunuli duchovné cvičenia o týždeň neskôr a rozhodli sme sa urobiť si duchovnú obnovu v Koclížove. Ja som si pripravil také prednášky, prípravu na svätú spoveď, ale netušil som, čo nám svätá Filoména ešte pripraví. Ako nás privedie krásne k Pane Márii. Keď sme prišli do Koclížova, tam sme sa dozvedeli, že práve v ten deň, keď sme dorazili do Koclížova, sa otvoril Fatimský rok pre Českú republiku a bol tam váš otec biskup Kralovohradecký, ktorý rozprával o svedectve, ako Panna Mária zachránila svätého Jana Pavla II., ako hovoril o tom atentáte 13. mája v roku 1980, ako Ali Akča, profesionálny zabiják, ktorý si bol istý, že zabije, ako zachránila Panna Mária. A váš otec biskup o tom veľmi krásne hovoril. A mali sme množstvo prednášok, takže bolo to také krásne, že svätá Filoména nás priviedla k tej, ktorú tak veľmi milovala. A my sme potom samozrejme mali aj čas na to, aby sme mali aj osobné prednášky, svedectva, a aby sme sa mohli v tom kostole v Koclížove pri svätej Filoméne pomodliť. Mnohí naši ctitelia svätej Filomény nevedeli sa rozlúčiť s tým kostolom, takže vážte si v Koclížove ten nádherný kostol svätej Filomény a svätého Jakuba. My tu na Slovensku zatiaľ nemáme žiaden kostol, ktorý by bol zasvetený svätej Filoméne. Ale máme zase arcibratstvo svätej Filomény, ktorý zase vy nemáte, ale dovolím si vám povedať, že práve 9. septembra, v deň, keď si pripomínam deň svojej kňazskej vysviacky minulého roka, boli sme v Muñano del Cardinale, kde je uložené telo svätej Filomény a kde je sídlo nášho svetového arcibratstva svätej Filomény. A tam sme dostali veľký dar, a to relikviu svätej Filomény priamo z Muñano del Cardinale. Totiž po objavení tela svätej Filomény 25. mája v roku 1802 jej telo bolo uložené vo Vatikáne a v roku 1805 boli prenesené ostatky svätej Filomény do Muñano del Cardinale, kde Francesco de Lucia chcel relikvie nejakého svetca z prvých troch storočí prenasledovanej cirkvi na povzbudenie viery veriacich. A naozaj tam sa od roku 1805, od 10. augusta roku 1805 nachádza telo svätej Filomény a raz za 50 rokov otvárajú sochu svätej Filomény, ktorej sú uložené ostatky svätej Filomény. To je taká socha, podobne ako u vás v Koclížove, je evidentné, že ten páter, ktorý to robil, tak bol inšpirovaný Muñanom del Cardinale. A raz za 50 rokov otvárajú túto sochu s týmito relikviami. Za veľmi prísnych okolností tam teologická komisia na čele s biskupom, ktorá dohliada ten akt otvárania sochy svätej Filomény, a raz za 50 rokov to otvárajú a zoberú relikviu. A my sme dostali tú veľkú milosť minulého roka, 9. septembra, v deň, keď som si pripomínal kňazskú vysviacku, že sme dostali túto vzácnu relikviu. Rektor svätyne povedal, že za posledných 70 rokov nikto na svete nedostal relikviu svätej Filomény priamo z Muñano del Cardinale. A druhé veľké prekvapenie, ktoré pre mňa bolo, bolo to, že som bol menovaný za delegáta arcibratstva svätej Filomény pre Českú republiku.
A preto vás chcem všetkých pozbudiť, aby ste v tomto čase, ktorý je pre nás taký možno ťažký, sa obracali k svätej Filoméne. Prosili ju o príhovor. Chcem vás pozbudiť, modlite sa, lebo modlitba nám dáva nádej. Tam, kde sa šíria poplašné správy, kde vládne panika o tom, čo bude s nami, ako sa ten koronavírus bude ďalej šíriť, či nás postihne alebo nepostihne, modlíme sa. Neprepadnime strachu ani panike, lebo náš život je v Božích rukách. Tak ako život svätej Filomény bol v Božích rukách. Ale v čase, kedy bolo potrebné sa tohto života na tejto zemi vzdať, Pán Ježiš hovorí, kto chce stratiť, kto chce si zachrániť život na tomto svete, stratí ho. Ale kto ho stratí pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho pre večný život. Veď čo osoží človeku, keby aj celý svet získal a svojej duši by uškodil? My sme teda tí, ktorých si uvedomujeme, že náš život je v Božích rukách. A nemusíme sa báť, lebo my máme nádej, nádej, ktorá plynie z modlitby. My máme svätých, ktorí nám pomáhajú a máme aj tú svätú Filoménku, malú veľkú sveticu, ktorú vzývame proti duchovnej vlažnosti. Možno aj vo vašom okolí, koľko ľudí tápe vo tme, koľko ľudí hľadá a nevie nájsť cestu ku Kristovi. A možno aj my sme vo našej viere, aj teraz počas tejto skúšky sa ukazuje, aký sme vlažní, ako málo veríme. Tak táto svetica, svätá Filoména, je sveticou proti duchovnej vlažnosti, tak ju prosme, obracajme sa k nej, aby vyprosila u Pána nám tú horlivosť. Ja viem, že vy v Českej republike ste veľmi horliví tým, že je vás málo a že ste uprostred agnostického sveta. Ja viem, že vy horíte a dôležité je, aby ste ešte viac zapálili si svoje srdce pre Ježiša a pre jeho milovanú matku, Pannu Máriu. Kto nehorí láskou k Ježišovi, ten nie je schopný vydávať veľké svedectvá. Svätá Filoména, ak by nemala lásku k Ježišovi a k Panne Márii, tak by ani nepoložila svoj život pre Ježiša. Hľadala by dôvody, ako sa tomu vyhnúť. Prečo by možno aj formálne nezaprela Krista, keď vo svojom srdci stačí veriť? Nie. Ona vedela, že viera v srdci musí sa prejaviť aj vierou navonok. A tak, milí bratia a sestry v Českej republike, v Kocliežove, chcem vás srdečne pozdraviť a chcem vám udeliť osobitné požehnanie s touto vzácnou relikviou svätej Filomény, o ktorej som vám pred chvíľkou povedal a ktorú máme v Spišskom Podhradí. Zároveň vás všetkých, keď pominú tie zlé časy, pozývam tu do Spišského Podhradia pod nádherný Spišský hrad blízko Tatier, aby ste poukriali na duchu, povzbudili sa v jednote a spojili sa s nami v arcibratstve svätej Filomény. Pán s vami i s duchom tvojím. Na príhovor svätej Filomény nech vás žehná a ochraňuje pred zlom a nešťastím všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji a až pominú tie časy, prídem za vami do Kocližova a teším sa na vás. S Pánom Bohom, buďte požehnaní.